Zladíme kamery. Čo si, idem tu dám. Zdraďo, koľko sme do Nebirašovi na dvojkrát to bez pivkom, ahoj. Čau! Jak si má minulé dron, tak teraz máš taký z AliExpressu. We have drone at home. Dneska to bude legendárne pokračovanie Horse Challenge po 2 rokoch. Po 2 rokoch. Kde idem oplatiť Fifkovi tú prehru minulú. Stop! Mňa bolí noha inak. Hamba ti. Naozaj bolí noha. Bolí ma noha. Skúste ešte jednu otázku. Pravidlá sú jednoduché. Máme normálne slovo koňo. Kto zadáva trik, má 1 pokus na zadávanie. Kto opakuje, tak má 2 pokusy na zopakovanie. Keď nezopakuje, tak má písmeno. To vyzerá strašne tak zblízka. Takže poďme na to teda. Keby si chcel zľavový kód, dole 11 Hej, kód 10. 10. Si pripravený, hej? Začneme tak lightovo. Povedal si, že začne prvý. Ale mňa bolí noha. Takže na to, aby ťa viacej bola noha, tak prvý trik je toto. Nie! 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 Máš to tam. A musím ľavú? Áno. To je v riti. To je v riti. Máš 2 pokusy na zopakovanie. To znamená, že si zvládneš. Do ľavej nohy. Do ľavej nohy. Ale mňa bolí noha. To bola pravá noha. Šilo si to! Musíš vyššie. Sem? Vyššie. Sem? Vyššie. Sem? Vyššie. Sem? Nižšie. Ty vrahu! Vláci do úst mi chodia vor. Ako to bolí. Vláci do úst. Môj trik, ktorý som sa naučil za ten rok, čo si nestriham vlasy. Čelenková strela. Čože? Je to čelenková strela. Čo? To vyzerá nebezpečne. Sa rozobere. Aj si cúni. No. Neuveriteľné, zničujúce. Takto zákere som si myslel, že nezačne. Ja mám čelenku. Ja ti poskytnem. Nezvládneš to nikdy, ale ja som to robil pravou nohou. Pravou nohou. Pravou nohou. A poď, 2 pokusy. A? Ty si to dokazil. Nie. Jakže nie? Ale ja som najprv to dal na hlavu, ty si dvihol takto. Ja som debil. Musíš to dať hneď na hlavu. Jak čapice. To som si vážne akože už prehnal. To si prehnal. Smilovi nefunguje jeho 8-ročná kamera. Prispejte mu prosím vás na Twitchi. Dajte mi to. Keby si dal normálne, tak ešte chápem, ale že dáš to pravačkou, to už je moc. Ty si debil! Tu je, tuším, vidíme prvé písmeno. Prvé písmeno. Toto je neuveriteľné, ako čo sa tu deje. Nečakal som vôbec tento priebeh. Ja som to očakával. Povedal som si, keď on dáva podpásovky, ja dám Nadpásovky. A pozri, ty máš hnusné topánky. Ty hnusné topánka ťa teraz vyradím, lebo ty debil. Podo mňa. Podo mňa. K tomuto, aby si to spravil, musíš si rozviazať šnúrky. Nie, nemôžem. Musíš si ale rozviazať ja si nemôžem rozviazať šnúrky, ja mám nešnurovacie šnúrky. Musíš si rozviazať ale jak si mám, keď mám, ja nemám. Musíš si ich rozviazať. Ale jak to mám spraviť? To už je tvoj problém. Keď ty si bol zákerný a ja som. A musíš dať gól do brány. Pozri sa. Toto ťa dostane. Myslel to vážne. Áno, myslel. Dostal som ho do úzky. Ja som vážne, ja si nemám ako zaviazať šnúrky, ja mám nešnurovacie. Si proste v riti. A to tak bolo, tak mi to predali. Ja som vedel, že si mám zobrať na dnes tie kopačky, halovky. Beriem si písmenko, nemôžem to spraviť, Ja som to vedel, že to vyjde, Zničil ma, prekabátil ma. Toto, aby ste si nemysleli, nenechám len tak. Práve si skončil, to je sa na môj trik. Keď ty takéto podrazácké hry, tak ja idem hrať tvoju vlastnú hru. Ja nemám žiadnu hru. Môj trik sa volá kapucňová hlavička. Nasadíš si svoju kapucňu svoju, áno, zoberieš loptu a iba dáš hlavičku. Nehovoril som, že musí byť gól, to som nepovedal. Nasad si svoju kapucňu. Podľa mňa ty si myslíš v hlave, že si ma dostal do... Áno, to si myslím. Ale ja si myslím, že si omyle. Omyle? Je v omyle. Ty si nikde nepovedal, že si môžem zobrať ešte svoju bundu, ktorú... Ty máš bundu? Tak s týmto som absolútne nerátal. Prekabátilo ma. Som ťa prebundil. Kapucňu, svoju mám kapucňu. Pozri sa, aha. Ale keď sa staneš omylom dáš gól, tak si v riti.
To bola hlavička? To bola dobrá hlavička, často skydala kamera. Ja si myslím, že by som mu to mal uznať, tú hlavičku. Bolo to akože profesionálne si ma prešpekuloval. Ináč ale bude aj trest? Bude aj trest. Minule sme robili kotrmelce dopredu, koľko? 5? Tuším 4. 3,5. Ešte ultimatnejší trest. Nie. A trest bude kotrmelec dozadu. To nerob. To nemôžem Áno. prehrať. Pritom si ale môžem zlomiť chrbticu. Pritom si môžeš zlomiť pipi. Idem zadávať ja. Na to si radšej dám trošku vyššie zips. Volám to trávové tornádo. Pozri sa, či je v tomto triku. To som skončil. Lavačkou 360. Nie. Áno. Nie. Áno. Ale mňa ľavá noha bolí. A mňa to neboli. Ľavou nohou. Jehodež hráči by tomu povedali, že Demon level. Ľavou nohou. Demon level. Na to si musím vyhrnúť nohu. To sa nedá. No počkaj, teraz sa budem snažiť maximálne. Na trávové tornádo to nebolo. To sa nedá, táto futbol. Neviem ja ovládať, neviem ostavené, dobre. Ja písmenko 2. Máš písmenko, máš. O! Teraz už vidno, že mi zateká toto pánok, jak sa hovorí, zateká mi toto pánok. Preto by som mal vyťahnuť moju špecialitu. Volá sa to bravčové koleno. Je to ako, že to už vyťahujem, akože, jak sa hovorí, ESO z rukáva práve teraz. To z kolena skôr vyťahuješ. Zateká mi. Pochádza ešte z čias, keď som hrával futbal profesionálne v základnej škole. Nebudem sa ďalej opecávať, poďme na to. Znie to dosť desivo. A teraz sa dívaj. Aj. Vieš, ak to je Kaskarger, keby bol. Podľa mňa si chcel dať gól. Nechcel som dať gól. Bum a netrafiť bránu. A to má aký zmysel ten trik? To je na efekt. Zúravie som tvoje bravčové koleno. Moje koleno nebude bravčové, ale také kuracie. To nezvládneš. Ale ty debil. Chyba. To bolo pravou nohou. Áno. Co si myslíš, že to nevšimneš? Áno. Je to ťažký trik. To sa iba zdá, že to je ľahké. Skúsi to doma pri mamke urobiť. No poď, už mám dron pustený. Vieš o tom, že dronové zábery sú bez zvuku. Jaj. Ty si hlupák. On to nezvládol. Ja som hovoril, to je najväčšie ESO. Najťažší trik od čias Chiltonkovského triku. Myslíš starý legendárny Chiltonkovský trik? Toto zvládne iba superhrdina. A to ja som. Závidíš, alebo čo? Ešte máme kúsok pred sebou. Teraz, aby si nepovedal, Ukáž sa. budeme strieľať na bránu. Nie, ale na boli noha. Preto budeme strieľať na bránu. Pozri sa, tam teraz, že crossbar. Pozri sa na to. To nemá šancu dať na prvý pokus. Pamätáte crossbar challenge, jedno hlava na 10 pokusov, nemá šancu. Pozri sa crossbar, máš 2 pokusy. Keby som teraz ja divák, tak si poviem, že hej, to točím na 10 klapek, ale to je vážne prvá do faka. Ale toto keby dám, tak sa dosadeš. Sandy, vieš, akože triky a zrazu idem na crossbar a bum. A ďalší bude, že nožničky. No som zvedavý, ako to pôjde tomuto superovi. Crossbar. Dal si to ty, nech futbalový boh stojí pri mne. To mi nevychádza. Nič neočakávame. To bola pomsta za bravčové koleno, sa obávam. Tak som zvedavý, ako ti to pôjde. Normálne sa dosarem. Ale Škoda. nič sa nezmenilo na tom, že máš ďalšie písmenko a máš už Ja nechcem kotrmelec jeden dozadu. trik ťa delí od O, aby si mal Obávaný O. kotrmelec dozadu. Už ti zateká do topánok. Jak si hovoril, keď nedám, tak to nevadí. Zisk alebo zisk. A už nemám čo stratiť, jak sa hovorí. Ešte tu bundu môžeš stratiť. Môj trik sa volá, nemá názov, To je dobrý názov. po zemi trafiť tyčku. Je tam šanca asi 1%, že to dám, ale keď to dám, tak sa zostaneš. No tak som zvedavý. Pravá tyčka. Pravá tyčka. Ľavá vlastne. Dobre. Risk alebo zisk. Už nebudú crossbare, Lopta na strechu. potom aj nedokopneš. No, A budeš písmenkovať a budeš robiť, ja som sa jediný značne nedal loptu na strechu. lebo to nedokopneš. Neboj sa toho rozbíma. Neboj sa toho rozbíma. Dobre. Vyskúšam trafiť ľavý vinkel. Ty si úplný chúry? Šťastie pri crossbare. No tak to bol dobrý ľavý vinkel. To som dal zle.
zadávaš ty. Ja ale som dostal vnuknutie. Videl si film Inception? Nie. Tam tiež dostali ľudia vnuknutie. A ja som práve dostal vnuknutie. Pamätáš si, v každej challenge som to robil. Hovno! V každej challenge som tým kazil náladu ľudí. Keď mali pripravenú loptu. Chodil si neskoro? Nie, chodil si neskoro. Zajtra sa stretneme o 3:00, ja budem neskôr a ty to musíš potom na ďalší deň zopakovať. A keď prídeš na čas, tak máš písenko. A máš 2 dní, aké sa 2 pokusy a tam som zopakoval. Viete, ak si vždy ľudia narovnali loptu a ja som im prihrával. A vždy som trafil ich loptu a rozhodil som ich tým. Preto tento trik sa volá vyrážačka. Musíš trafiť tú loptu. To mi vždy išlo najlepšie. Postavíš sa tam, nech to mám akože... A chod, horí ti s tým. Povedal som si, že idem ťa zrušiť. A ty máš ale vzadu chybu. On tam má byť KFC, ty idiot. Moja úloha pre teba je spraviť 3 žongle. Čo žongle? OK. Nie, moje maximum je 6. To už bolo ono? Ako si to robil, zo zeme alebo? Počúvaš ma? Chodím na ten futbal cez 2 roky 3, aby som nespravil 3 žongle. 4, 5, 6. Normálne z výkonu sa až dogrcal. Čo si ty na mňa teraz pripravíš? Všetky svoje esa som už vyťahol a teraz musím, jak sa hovorí, variť z vody. Prestaň klamať! A pre teba možno jednoduchá vec. Postavíš sa čo najvyššie k bráne, aby sa nefejlol, zoberieš loptu, radšej ale choď ďalej, lebo ťa udrveš. No? Druhýkrát, že už sa mi to podarilo. To je jaké? No už aj nevieš, pravou nohou. Čo mám spraviť? No vykopnúť... Ja som nechápal normálne. Zjednodušene. Vykopnúť si loptu do výšky a hlavou dať gól. Áno, hlavou dať gól. Je to, hovorím, tému vrcholný trik. Teda hneď po bravčovom kolone, samozrejme. Už ako mama mi v maličkom veku hovorila, keď to nedáš, tak nebudeš mať večeru. Nie. A ja tu večeru A počkaj. A ako ten príbeh skončil? Nemal som ju. Ty si chumaj. Ty si to aj ináč robil zle. Jak som to robil zle? Ty si máš tú loptu pustiť, vyhoď a Chápeš? Spomeň si na to, jak si nemal vtedy večeru. No, pozri sa na neho. Tak, dobre. To je taký debil, ja mu hovorím, že daj si do ruky a on to proste musí dole byť takto. To je tretie písmeno, áno? Mám ň. Mám ň. Ale tentokrát ide do tvojho. Tentokrát využijem svoj mozog. Pozri sa na to. Čo? Čo si spravil? Prosím slovo-mo. Prosím si z tohto slovo-mo. Ideš na to. Toto ťa zničí. Toto ťa destrojuje. Deštrukcia. No vieš ako na to? Povedz si zvládol, nie? Ale 50% je stále FX. Druhý pokus. To sa nedá. To sa... Vieš čo to znamená? Štvrté písmenko pre mňa. A je to štvrté písmenko pre teba. To snáď nie. Ale áno. Áno. Tak mama hovorila, nevráca sa domov, keď so 4 písmenkami ani. Po 2 rokoch sa mi podarilo zvíťaziť. Po 2 dlhých rokoch. Fifko musí vykonať trest. Áno, hovoríte. Nepovedz to aj nahlas, nepovedz to nahlas. Áno, je to... Nie, nevyslov to. Kebab do ruky! Ja teraz musím predsať jednu vec, ktorú som vám celý čas tajil. Z kotu a vzad som mal ako jedinú známku na telesnej 1 mínus. Nie. Áno, 1 tak toto mínus. ani pre teba trest nie je. Toto ani pre mňa trest nie je. Povedal si, že si mal 1 mínus. Som zvedavý, ako tá 1 mínus bude. Naši bol som o polovicu mladší a šikovnejší. 3,5 kotrvelca dozadu. Ty kokoza, toto musí neskutočne bolieť. Toto musí neskutočne bolieť, ty vole. Ty vole. Kokos. Cítim tu bolesť, normálne cítim tu bolesť. Cítim tu bolesť v tvojom ksichte. Proste tieto challenge sú extrémne. Ja neviem, jak dojdem domov.
Tak mi puklo v chrbte teraz. No ja sa asi musím dať vyšetriť cestou domov. To si mohol vymyslieť takúto brutálnu challenge. Na budúce ľudia, môžete napísať, aké tresty by sme mali na budúce, keby ste chceli ďalšie pokračovanie. Ja som myslel, že zomrem. Ja ti akože reálne pocty hovorím, som myslel, že zomrem. Na mieste. 50 000 lajkov. Tam máš loptu, kopni. Pozri sa, to chce vidieť. A zrazu tá noha neboli. Simulant.